Počkaj, len to vyleje z dvakrát také výšky a všetky nás tu pole. Díky Sokol vzdušných síl Českej republiky sa skutočne veľmi zaznamenali pri likvidácii následkov povodní v Českej republike, kde sa ich takové charakteristiky a vynikajúca vysvičenosť posádov skutočne naplno prejavila a svojou činnosťou pomohli k uchovaniu materiálnych hodnôt, ale hlavne prispeli výrazne k záchrane ľudí. A teraz vidíme aplikáciu hasiacej vody z výšky 60 stôp. Tento systém sa používa pri hasení nízkeho porastu